treba venovať, pokiaľ ide o medzinárodnú politiku. A rovnako vás prosím, chcem, aby ste navnímali atmosféru, ktorej už nikto nerozumie. Prečo máme my platiť na benzínových staniciach pomaly 2 eurá za naftu? Čak teraz našťastie my to ako tak držíme. Naše ceny z hľadiska nafty a benzínu patria medzi najnižšie v celej Európskej únii. Z pohľadu V4 sme v prípade nafty najnižší. Ale prečo? Čo my s tým máme? Prečo my máme na Slovensku nútiť občanov, aby platili viacej za potraviny, pretože ako náhle idú hore pohonné hmoty, tak ide hore všetko, lebo pohonné hmoty potrebujete okrem iného aj na rozváženie tých potravín. Pýtame sa, prečo máme platiť za to, že je nejaká vojna na Ukrajine. Našťastie tá Venezuela je ďaleko, ale príde na rad Kuba. Asi 80, možno 100 ochráncov, ktorí strážili objekt silnejšiemu. Sme tu v Európe a v Európskej únii boli silnejší a mali viacej rozumu, tak sa mnohé veci nemuseli stať. Európska únia, vážení priatelia, je perfektný projekt. Hovorím o projekte. Je perfektná organizácia. Problémom je, že dnes je vo veľmi zlých rukách a riadenie Európskej únie vôbec nezodpovedá záujmom členských krajín Európskej únie ako takých. Ak by sme boli silní v Európskej únii, ekonomicky, tak by určite únia mohla povedať komukoľvek, neblbnite, toto nemôžete robiť. Lebo tu je nejaká Európska únia s obrovskou hospodárskou silou a nám sa to nepáči. Sme schopní dnes v Európskej únii niekomu niečo povedať? Ak trošku vnímate, nejaké mená vám možno hovoria, že Kaja Kallasová, ministerka zahraničných vecí Európskej únie, kto sa s ňou rozpráva? Nikto. Kto sa rozpráva s predsedničkou Európskej komisie? Ursulou von der Leyen? Nikto. Kto sa rozpráva s predsedom Európskej rady Antoniom Koštom? No nikto. Pretože Európska únia sa dostala vlastnými rozhodnutiami do mimoriadne slabej pozície. A tie rozhodnutia predovšetkým spočívajú v tom, že sme akceptovali nezmyselné zelené ciele. Dali sme si také ciele v oblasti ochrany klímy, že nemôžeme konkurovať s krajinami ako je Čína, dokonca niektoré krajiny v Latinskej Amerike. Nemôžeme konkurovať s Indiou. Ak máme parametre na ochranu ovzdušia také, že nám to spôsobuje rast ceny elektriny, že platíme pomaly, 100 eur za 1 megawatt, ale v Číne platia 30, ako môžeme s nimi konkurovať? Aby to nebolo o nás, obsadíme to, pozabíjame a budeme sa tváriť, že všetko je... Únia mala byť hlavným negociárom. Mala Únia povedať, my sme tu a chceme rokovať o miere. Únia neprišla so žiadnym mierovým plánom. Únia nepredložila nikdy žiadny mierový plán. A stále verí, a to je tá veľká chyba, a preto ja chodím veľmi rád medzi vás, lebo ja tu nebudem žiadne medové motúzy nikomu dávať popod nos. Oni stále veria, že keď budeme podporovať Ukrajinu, ja to odmietam, slovenská vláda sa nezúčastňuje ani na pôžičke pre Ukrajinu teraz a my im už ani nedávame zbrane zadarmo. Ak si chcú niečo kúpiť, nech si kúpia, majú dosť peňazí na to, aby si to kúpili. Ale dnes pri tej predstave, že Únia nie je schopná ponúknuť nič, hľadiska mieru a stále iba hovorí, že vojna, tak musí každý akceptovať odpoveď, prečo to tak je. Lebo veria, že cez podporu Ukrajiny sa bude oslabovať Ruská federácia. Toto je ten problém. Je nejaká stratégia, že poďme to Rusko dostať na kolena. Ja si myslím, že to je zlá a nefunkčná stratégia. Ale to tak nie je. Každý deň čítam, už 4. rok čítam v novinách, ako sú Rusi na kolenách a stále na kolenách nie sú. A Rusi hovoria veľmi správne, že keď sme na kolenách, tak len preto, lebo si zavezujeme šnúrku na topánke. Ale nie preto, že si to od nás niekto iný žel. Ako to prebehlo tu. Pekný deň, všetko dobre, ďakujem vám pekne.